Ja veľmi si vážime vaše prijatie, vaše pozvanie a že tu môžeme spolu s vami uctievať Pána. Je to skvelé. Tak ja by som sa predstavil, moje meno je Jan Repka, slúžime v službe pastora spolu s manželkou, ktorej meno je Olina. Stručne poviem, že čo sme prežili niekoľko rokov dozadu kvôli obráteniu Pánovi. Mali sme malú skupinku v Starej Ľubovni, to je na východ od Tatier. A podobná skladba ako tu na to bola. A v jednom momente nám Pán otvoril misiu medzi rómskymi ľuďmi a odohral sa tam taký pohyb, že bol úplne evidentný, že Pán niečo tam robí a bolo nevyhnutné založiť zbor. A na určitý čas sme v podstate museli zanechať službu v Starej Ľubovni. Venovali sme sa rómskym ľuďom a službe v rómskej osade Krížová Ves a tam sme založili vlastne zbor, pravidelné zhromaždenia. A je to už asi koľko? 17-18 rokov? Asi 17 rokov, koľko funguje zbor v Spišskej Belej. Ten zbor vyprodukoval, alebo z milosti Pánovej sme založili 2 ďalšie zbory, samostatne fungujúce v Kežmarku, v Podolinci sú tam pastori s manželkami, majú toto videnie, že slúžia ďalej. Čiže v podstate rozširuje sa služba a my sme sa znovu vrátili do Starej Ľubovne k pôvodným bratom, ktorým sme sa venovali predtým. A ten proces je zaujímavý a nehovorím, že má to byť nejaká šablona, ale o tom chcem vám povedať, že čokoľvek Pán robí, tak sú to veľké veci. A možno sa niekomu zdá, že práca medzi rómskymi ľuďmi môže byť menej hodnotná, ale tam skôr treba ako dobre dotiahnuť do konca. A pretože ja verím, že medzi Rómami je veľa ľudí, ktorých Boh vie požehnať, v prvom rade, aby zachraňovali svoju komunitu, oni tomu rozumejú. A pre mňa bolo milosťou ako nerómovi podieľať sa na tejto pastorácii a skutočne ovoci tam je na Božiu slavu. Náš Boh je Bohom zázrakov. A skutočne je veľké požehnanie byť v spoločenstve úplne rozdielnych ľudí. Aj sociálne, aj etnicky. A je to skvelé vidieť, ako Božie meno a Ježiš Kristus, Boží duch spája vlastne osudy ľudí a je veľmi dôležité, aby každý tam našiel svoje miesto. A toto je vlastne aj môj dnešný odkaz, aby sme sa nebáli vstúpiť do toho, do čoho nás Boh povolal. Lebo našim cieľom není súperiť, není napodobňovať iných a konkurovať iným a nejakým spôsobom sa porovnávať, lebo to šťastie, ktoré vlastne Boh má pre nás, je, aby sme naplnili naše povolanie. Tvoje, moje. Takže toto na začiatok. Takže teraz máme v podstate 2 bohoslúžby v nedeľu. No, a v tom nerómskom zbore dnes bude slúžiť rómsky pomocný pastor. Takže som ich pýtal, bratov nerómsky, aby sa ho s láskou privítali, aby nebol v strese, aby mohol smelo kázať Božie slovo, pretože každý potrebuje zmenu. Amen. Je to skvelé. Boh robí úžasné veci. Takže, aby som uviedol tému mojej kázne, ja sa chcem napojiť na tému, ktorá bola predstavená na konferencii v Bystrici, téma o tom, že máme kráľovať v živote. Je to krásna téma. Kráľovať v živote a chcel by som túto tému dať do takého protikladu s niečím, čo nás oberá o tú vlastne schopnosť kráľovať. Tých vecí, čo nás oberajú, o kráľovanie je viacej, ale chcem hovoriť o tom, ako nás strach dokáže limitovať, ako nás dokáže zastavovať, obmedzovať v tom, aby sme kráľovali v živote. Ja som presvedčený, že strach je určitý jav, ktorý sa prejavuje v každom človeku, zdravom, normálnom. Strachu čelí každý z nás. Ani môjim cieľom není tu nájsť nejakého bojka a vytiahnuť sa, že človek môže byť nejakého bez strachu, pretože strachom čelíme všetci. Amen. Ale aj Ježiš o týchto veciach hovoril, ako vlastne máme strážiť svoje srdce. A to je dôležité, kvôli čomu je nepriateľné, aby sme v sebe nejakým spôsobom uchovávali už z akejkoľvek
a potreby, strach. Či je to pokora, alebo taká nejaká vlastnosť, vieš, že človek sa nejako zadefinuje, že je taký nejaký bojazlivý. Jednoducho strach nikomu z nás nepomáha. A ak by som povedal jednu jedinú vlastnosť, ktorá vlastne môže byť zo strachu pozitívna, tak je to, že nerobíme niektoré veci, ktoré sú pre nás nebezpečné. Strach nás limituje nerobiť niečo, čo je pre nás nebezpečné. Ale strach nás nikdy nenaučí niečo robiť. Limituje nás, chráni nás do určitej miery, ale nikdy nespôsobí to, aby sme niečo vykonali. A ja verím tomu, že každý jeden z nás má v svojich 60, 70, 80, 90 rokoch, 100 rokoch vykonať niečo a na to potrebujeme veľmi správne používať životnú silu, energiu, hlavne starším ľuďom. Chcem vás pozbudiť, aby ste ešte uvažovali o tom, už nie svoju vlastnú energiu, tú telesnú, ten tlak vytlačiť, ale pomazanie, uvoľňovať pomazanie. A to veľmi potrebujeme my ako zbory a potrebujú to aj naše národy, český, slovenský. Skutočne my potrebujeme veľmi dobré príklady. V Jánovi v 14. kapitole, 27. verš, prečítam Božie slovo a potom by som použil aj český preklad, je skvelý. Ale začneme týmto, že Ježíš vlastne nám zanechal svoj pokoj. Ján 14.27. Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam, ale nie ja vám ho dávam, ale ja vám ho dávam, nie ako svet dáva, nech sa vám srdce neznepokojuje a neľaká. Amen. Čiže je to v protiklade ten pokoj, ktorý Ježíš zanechal s tým, že vlastne naše srdce je vystavované každý deň určitým stresom, určitým vplyvom zvonku, ktoré nás vlastne sa snažia dostať do stavu, aby sme sa znepokojovali kvôli rôznym veciam. Ja si dovolím povedať, že ten mainstream alebo tie správy, ktoré prichádzajú zvonku, vlastne v podstate ako keby chceli dosiahnuť len jednu vec, aby sa národ bál, aby sme sa nejakým spôsobom dostali do pozície, že sa len bránime. Hej? Že čelíme niečomu a skutočne my v týchto veciach potrebujeme poznať Božiu vôľu. Veľmi peknú pesničku ste spievali. Zahání strach, láska tvá, ten refrén. Skvelé. Verím, že to Duch Svätý ako toto dal na srdce vedúcemu chvál. Alebo vedúcej, neviem, ako to tu je. Takže tá nejaká sila, ktorá pôsobí, je v podstate nie je pre nás výhodná, pretože nás oberá o tú silu, ktorá je od Pána, o vieru. Tak poďme do toho českého prekladu. Vlastne prečítam to miesto, ktoré odznelo aj na konferencii Rimanom 8.17. A tam je trošku, dá sa povedať, taký zaujímavý preklad máte. Iné trošku slovo je tam. V 17. verši. Jestliže, takto, áno, 17. Jestliže provinením jedného človeka smrť zavládla skrze toho jednoho, tím spíše ti, kteří přijali hojnosť milosti a dar spravedlnosti, ti budou vládnout. Amen. Toto je nádherné slovo. My máme, že kráľovať, ale tu je napísané, že budou vládnout v živote skrze toho jednoho Ježíše Krista. Amen. Rimanom 5.17. Ja som hovoril 8? 5.17, sorry. Čiže to je to miesto, ktoré vlastne tu Pavol hovorí o tom, že máme kráľovať. Vy, ako ste mali teraz období týchto majstrovstiev sveta, dôvod na radosť a na demonstrovanie víťazstva, že v podstate že Češi vyhrali, ale musíte si zapamätať, že tam neboli Rusi. Slovákov ste dostali. Aj to je veľká radosť, keď vyhráte nad Slovákmi, verím tomu. Ale v podstate my vládneme tým, že vládneme skrze milosť Pána Ježiša Krista.
a skrze vieru, ktorú nám dal, pretože tá viera není pocit. Tá viera je veľké dedičstvo, je to množstvo úplne reálnych skutočností, aj keď sú neviditeľné, sú reálne a my z nich čerpeme život a kvalitu života, aj keď okolo nás sa dejú také veci, ktoré vôbec nie sú pozitívne, príjemné, ale aj tak skrze vieru môžeme a máme kráľovať v živote. Amen. Sme milovaní, sme zaopatrení všetkým Božím požehnaním. A keby som aj vlastne povedal, že čo sa stane s človekom, ktorý nie je ochotný prevziať nadvládu nad strachom, tak je to len to, že staneš sa porazeným človekom. Strach nikdy nás nedá do slávy. Ak jednoducho nebudeme konfrontovať každý deň strach, nevieru, pochybnosti a všetky tie stavy, ktoré sú, tak vymodeluje to v nás jedného porazeného človeka a jedného negatívneho človeka, ktorý stále len očakáva niečo zlé. Negatívne, niečo také, v čom sa nenachádza sláva, v čom sa nenachádza život. Čiže povzbudzujem vás a povzbudzujem aj seba, aby sme každý deň skúmali svoje vnútro. Čo nás vedie? Či nás vedie strach, či sme v takomto stave bránenia sa, alebo nejakého agresívneho útočenia, konfrontovania, alebo jednoducho sme vedení Božím duchom, pokoj Boží je v nás, vedie náš Boží duch, vieš, čo je tvoja úloha v Božom ľude, v cirkvi, v práci, v rodine a jednoducho si užívaš toho komfortu, ktorý je v tebe. Amen. Ja verím tomu, že na to, aby človek prežíval šťastný život, nemusí mať úplne komfortné prostredie, v ktorom by sa mal nachádzať. Môžeš mať prostredie, v ktorom vôbec nemusíš byť úplne komfortne, ale to šťastie môžeš prežívať vo svojom vnútri. Amen. A to je kvôli tomu, aby si nakoniec kráľoval aj v tom viditeľnom živote. Ale to nechajme na Pána, ako to má vyzerať. Čiže z čoho vlastne my môžeme mať strach? Nechcem sa len strachu venovať, preto hovorím, že ho dávam do protikladu s kráľovaním v živote, ale dávame ho takto do protikladu kvôli tomu, aby sme ho jednoducho konfrontovali Božím slovom, aby sme ho vytesnili zo svojho života a aby sme vedeli, ktorý strach je opodstatnený, ktorý nám vlastne dáva dôvod na rozsudzovanie, na zamyslenie sa a nachádzanie východiska z Božieho slova, z čoho pochádza vlastne strach. Kde vznikol strach. Osobne, pretože čítame Bibliu, ja verím, že strach nebol v úplnom počiatku daný od Boha nám, ľuďom. Neboli sme stvorení na to, aby sme nosili v sebe strach. Strach vlastne bola vlastnosť, ktorú sme vlastne zdedili od svojich predkov. Takže keď prečítame v prvom liste Jánovom 4.18, 1. Jáno 4.18, budem čítať v slovenčine, nie ste tak, asi aj rozumiete viacerí v slovenčine. V láske nie je to strachu, ale dokonalá láska vyháňa strach. Pretože príčinou strachu sú úzkosti pred trestom. A kto sa bojí, nie je dokonalý v čom? Matematike, v Biblii nie je dokonalý v láske. Skutočne láska prikrýva rôzne úrovne ľudí. Skutočne láska nás buduje. Amen. A láska nás aj chráni, vlastne to spôsobí to, aby sme sa nebáli. Keď vlastne rozoberáme ten stav, ktorý sa stal v Edene, že v podstate Adam s Evou celý deň mali určité úlohy, oni vykonávali a večer mali čas s Pánom, dostávali sa stále do prítomnosti Pánovej a on s nimi zdieľal svoju povahu, svoje vlastnosti, aby znovu mohli pracovať cez deň a večer sa stretnúť s Bohom a znovu sa nejako posilniť v Pánovi, tak to bol životný štýl. O tento nás obral hriech. A spôsobil to, že v podstate ľudia majú tendenciu sa otiahnuť od Boha, nejako sa chrániť ešte aj Boha,
že aj Boh je dôvodom na strach, ale vďaka Pánovi, že sme poznali Božiu lásku. A chcem povedať každému, aby ste sa v tomto uisťovali, že to, čo ťa priviedlo ku spaseniu, nebol strach pred peklom, ale Božia láska, lebo tá Božia láska ti dá aj silu sa zmeniť. Zanechať drogy, zanechať hriechy, ktoré možno nikto nevidí, že robíš, ale láska Božia ti dá silu vyhrať nad každým týmto. Strach nemá takú silu, aby ťa zmenil. Strach má silu, aby ťa zastavil trošku hrešiť, ale v podstate vytvorí ešte väčšie napätie a hodí ťa ešte do väčšej hĺbky. Čiže láska Božia nás oslobodzuje. Amen. A toto v podstate my a bohoslúžby sú veľmi dôležité. Veľmi dôležité sú evangelizácie, že sa odohrávajú evangelizácie, ale bohoslúžby sú veľmi dôležité, pretože tam my vyjadrujeme svoj postoj k Pánovi a on zdieľa s nami svoju lásku. Čiže my sa cez chvály vieme dostať do jeho prítomnosti, on vie naplniť naše srdce dôverou, upokojí nás, aby sme mohli dôverovať jeho slovu, aby sme mohli pevne stáť na jeho slove a zdolávať zajtrajší deň. Pondelok, útorok, streda a tak ďalej. Čiže tá úzkosť, ktorá je z hriechu, vlastne je to strach z odsúdenia, ktorý sme zdedili. Následne sme ešte sami mali podiel na tom, že sme hrešili, nazbierali sme aj my sami hriechy, ale v podstate je to o tom istom, že strach je úzkosť pred trestom. To je príčina toho stavu. A teraz my vlastne tu, kým žijeme v tele, tak nie je až tak veľa smerov, na ktoré je zameraný strach. Väčšinou je to o podobných veciach, že ľudia sa boja, že ochorejú, že príde nejaká nemoc. Ľudia sa boja, že prídu o nejaké peniaze, že nebudú mať dostatok peňazí. Boja sa, o čo sa boja? Že stratia milovanú osobu, že sa naviažu na niekoho, stratia sa, že deti odídu z domu, že sa oženia, alebo že niečo jednoducho nevyjde podľa našich predstav. Čiže sú to určité takéto stavy, ktoré nás všetkých ľudí stavajú pred ten pocit strachu, ale do týchto oblastí hovorí aj Božie slovo. Ďaká Pánovi. Čiže preto Ježíš hovorí, nikdy vás nezanechám, nikdy vás neopustím. Bohoslúžba má svoj začiatok, má aj svoj koniec. Ale jeho slovo je stále prítomné v nás. Ak my chodíme v jeho slove, ak vieme sa naplniť jeho slovom, upevniť sa na tom základe, tak kdekoľvek si to slovo, pretože je duch, pretože je v ňom život, tak ono ti dá silu čeliť týmto pochybnostiam a čeliť týmto výzvam, ktoré sú vonku. Amen. Čiže určite nepríjmime takú tú pokornú pozíciu, že strach je niečo, čo súvisí s pokorou. Strach nie je pokora. Fakt. Strach nie je pokora. Strach je niečo, čo nám berie, čo parazituje na našej sile. Ono sa živí našou silou, životnou silou a my to potrebujeme vytiesniť ako akýkoľvek parazit v svojom živote. Aby sme žili jeden radostný, pokojný život. Sláva Bohu, sláva Bohu. Keď si všimneš, ako funguje trebárs fyzicky ochrana, lebo Boh aj do každého jedného z ľudí dal takú ochranu, také pudy, ktoré nás chránia pred určitým nebezpečenstvom, že v podstate, keď cíti naše telo, naša myseľ, strach, nejakú hrozbu, tak sa rozbúši srdce, krvní hormóny sa uvoľňujú sa rôzne hormóny, telo sa dostane do určitého takého stavu, že chce riešiť stav a zachrániť svoje životné nejaké funkcie. A následne vlastne dostane sa tlak do svalov a buď človek je pripravený sa brániť alebo útočiť. To sú také prirodzené veci a vďaka Bohu aj za to. Ale viera dokáže oveľa viac. S vierou preskočíme aj múr. Amen. A ja som presvedčený, že v tom sa aj delia ako telesní alebo duševní kresťania od tých duchovných, že telesní hneď reagujú emocionálne zlo na zlo a v podstate buď sa bránia alebo útočia, kdežto my duchovní, a ja verím, že v posledných časoch má byť cirkev zrelá,
dospelá v určitých duchovných veciach a tá telesnosť, že nemá byť v podstate až tak nejakým spôsobom vyjadrovaná. V podstate nie všetko, čo ty máš v srdci, alebo ja, musí byť dobré. A niekto možno povie, že ale ja som taký srdcový človek a my vieme, o čom to je. Medzi Rómami je veľa srdcových ľudí. Som sa nejakým Čechom rozprával, že srdciar. U nás srdciar je človek, ktorý má problémy so srdcom, ale sú to srdeční ľudia. Srdeční ľudia môžu byť aj silne dobrí, ale môžu byť aj silne zlí. Preto je potrebné samozrejme tam dať Božie slovo a Svätého Ducha. Amen. Čiže viacej počúvať, ako viacej rozprávať, naučiť sa rozsudzovať veci, pretože výzvy, ktoré sú aj dnes, ktoré sú aj pred nami, sú výrazné. A my máme dôvod sa aj báť, máme dôvod sa aj v určitom zmysle báť, pretože nie všetky vývoje sú dobré, ale je tu dôvod dať do toho Božie slovo, je tu dôvod dobre vyznávať, povolávať slova viery, aby to, čo bude pred nami, aby bolo dobré. No, sláva Bohu. Kde môže byť vlastne zakorenený strach? Čo sa týka strachu. Strach môže mať svoju podstatu už v svojom ranom detstve. Môže byť niečo, čo si zažila možno v úplne mladom veku v detstve, nejaká udalosť, nejaká skúsenosť osobná, ktorá ťa nejakým spôsobom formovala na to, aby si bol človek bojazlivý, ustrachaný, uskočný. Čiže možno niečo v minulosti ťa už takto vyformovalo, že ten strach sa stal súčasťou tvojej povahy, ale môže byť strach prítomný aj v tom, čo je pred nami. Čiže ja by som chcel aj toto rozdeliť, že sú veci, ktoré ťa možno už nejako naformovali, že si takýto človek bojazlivejší alebo takej povahy. A možno, že to len o sebe rozprávam, možno, že to hovorím kázeň pre mojich ľudí v Belej, možno, že to vôbec nie je ani pre teba. Ale možno, aj keby len jeden človek bol tu taký, ktorý má v svojej minulosti nejaký dôvod na strach, tak chcem ti povedať, že je možné tú minulosť dať do poriadku. A je to dobre, keď sa tá udalosť dá do poriadku. Len jeden taký príklad poviem. Že ako sa jedna osoba dostala pod vlastne vplyv ducha strachu. Ako malé deti sa schovávali a tá osoba vlastne bola pod postelou, schovala sa pod diván, pod postel a niekto prišiel a ju vyľakal. Vieš, nahlas tam zakričal, už som ťa našiel, alebo podobné veci. Samotný ten šok vlastne spôsobil to, že do tej osoby v tej chvíli vstúpil duch strachu a tá osoba od tej chvíli vlastne bola poznačená takou skúsenosťou, že večer mali problém spať a tie deti alebo podobné veci. Teraz je skoro v každej detskej rozprávke takáto vec. Rôzne tie postavičky sú skutočne strach donášajúce. Čiže modlíme sa za naše deti, nech vedia čeliť týmto vplyvom, ktoré sú. No niekedy Karkulka bola pekná, dneska fakt sú zombie tváre v tých detských príbehoch. Takže nech je Pán v našich domácnostiach. Amen. Takže ak je niečo, čo by kohokoľvek vlastne poznačilo v detstve, a tu dávame priestor aj Svätému Duchu, lebo to nejde o to vlastne dať prednášku o nejakej oblasti našho života, ale aby Svätý Duch mohol sa vlastne pohybovať v svojom vnútri, v tvojej mysli, v tvojej duši, aby mohol dať do svetla niektoré veci, a ja sa budem aj modliť za to, aby nám Svätý Duch pomohol, lebo to môže byť určitá úzkosť, ktorá ťa v určitom momente vlastne ovplyvňuje a zneisťuje takýto pocit nepokoja, nervozity, nejaké obavy, zdesenia, nejakého podozrievania, žiarlivosti, pochybnosti, nedôvery, fóbie, lebo tie úrovne môžu byť rôzne a ty vieš, Boh vie, do akej miery vlastne ty zápasíš s týmto, aké sú tie prejavy strachu a Boh, keď to dá na svetlo, už sa s tým dá jednať.
Amen. A to jednanie není to, že keby moja mama, keby môj otec to neurobil, ja by som mal oveľa lepší život. Alebo tento človek, alebo partner životný, alebo moji spolužiaci, keby to neurobili. Nemal by som tieto stavy. Jednoducho žijeme na zemi, kde je aj dobro, kde je aj zlo a vlastne aj veci, ktoré ty si nezapričinil a vlastne poškodili teba, potrebujú prísť pod kríž. Ku krížu. Amen. A potrebuje sa tam odohrať to, že odpúšťaš. Pretože aj my odpúšťame nie kvôli tomu, aby sme tejto osobe pomohli, ale my odpúšťame kvôli tomu, aby sme pomohli sami sebe. Amen. Tá osoba, ktorá ti ublížila, tá je na Božej spravodlivosti, každý si svoje odnesie, ale čokoľvek by ťa nejakým spôsobom poznačilo, ovplyvnilo a ty vieš, že to nejako ťa to stavia že ti to dáva také vzorce, ktorými jednoducho ťa to núti jednať, pod vplyvom strachu, tak túto udalosť treba priniesť ku krížu. Treba priniesť v modlitbe a prijať odpustenie, uvoľniť odpustenie. Amen? Poviem len takýto príklad. Viete, teraz ako je množstvo rodín, ktoré sa aj rozvádzajú. Tu na to ešte v týchto našich tradičných oblastiach, Morava, Slovensko, není až také výrazné, ale štatistiky hovoria, že jednoducho rastie to, rozvody. Vieš, deti vyrastajú v rodine, kde sa treba zhádajú, rodičia, nechcú to počúvať, ale na čas to počujú, v podstate zistujú, že čo z toho je dobré, čo z toho je zlé, kto je dobrý, kto je zlý, ale vlastne, ak je výsledkom takýchto hádok to, že tí rodičia povedia, najlepšie sa rozísť, najlepšie to ukončiť, v podstate tak tí rodičia vkladajú určité vzorce do tých detí, ktoré keď sa vydajú, keď prídu do podobných víziev životných a majú tento príklad, tak ich vzorce vnútorné povedia, treba to urobiť takto. Aj moji rodičia takto. Na čo sa máme trápiť? Chápeš tomu? Čiže toto človek vie, ale je to neprávosť. Zároveň je to neprávosť. Čiže ja verím tomu, že treba aj rozvod tvojich rodičov alebo podobné veci je potrebujem priniesť ku krížu a odpustiť im, uvoľniť to, aby tá nedôvera alebo tie fóbie, že ja sa bojím, že sa rozvedieme. Jednoducho to nepríjmi to, jednoducho to nie je Božia vôľa. Boh nechce, aby sme sa rozvádzali. Ja som presvedčený, že ľudia sa rozvádzajú z jediného dôvodu, že to nevedia vyriešiť. A využili všetky možné možnosti, ktoré im život alebo vedomosti ponúkali, ale nenašli tú správnu variantu vyriešiť tieto veci. Ale my máme tieto veci. Povie so mnou niekto amen? Máme milosť. Máme moc odpustenia. Amen? Halelúja. Máme dobré vyznanie. Máme moc dobre vyznávať. Sláva Bohu. Ale je to výzva. Pochop jednu vec, že diabol chce každú jednotu rozbíjať. Manželskú, zborovú jednotu. A toto je dôvod na strach. Chce rozbíjať celkovo cirkev na Slovensku, v Čechách. To stále bolo. Ale my vieme, že brány pekelné nepremôžu cirkev. Že Boh stále nájde vzorec, spôsob, ako zlo vytesniť. A niekedy to zlo sa ťažko vytesňuje. By sme mali zopár takých ako prípadov, že sme chceli vlastne usvedčiť človeka, ktorý klame, však ale ty si klamal. Však máme na to svedkov. A niekedy je to skutočne nemožné usvedčiť klamára z jeho hriechu. Ten sa postaví do pozície, že je zranený, že v podstate on je obeťou toho celého, dá sa do takého stavu a musíš povedať, tak dobre, nechajme to tak, lebo to je tak toxická téma, že musíme tomu nechať priestor a dať to Bohu. Nechať to na modlitbách. Ale to neznamená, že sa to nerieši. Dáme to na modlitby, manželstvo sa uzdraví. Mali sme niekoľko takých manželstiev pred rozvodom, ktoré vďaka Pánovi sa vedeli oslobodiť. A my aj z Spišskej Belej, keď sme mali, veľakrát som išiel treba aj na zhromaždenie, alebo aj zo zhromaždenia s tým, že kto vie, či ešte bude zhromaždenie na ďalší týždeň.
Kto vie, či tam ešte niekto príde. Lebo vznikli také napätia, také problémy. Také reči sa spustili, že to fakt ako je len zázrak, že to ide ďalej. Ale v tom, čo robíme, je Božia ruka. Je tam Boží duch. A vieš, Boží duch rozpráva k ľuďom. On vie rozprávať v noci, v snoch a rôznym spôsobom. Božia matka to nevie. Ale nebeský Otec to vie. Duch Svätý to vie. Amen? Sláva Bohu. Takže potrebujeme vedieť, že ten strach skutočne je niečo, čo môžeš mať ty aj takto, že zažité, že ani v podstate ani nevieš, že celý život vlastne si prežil v strachu. Job 3:25 je takéto slovo a Job bol spravodlivý človek. O Jobovi vydal Boh svedectvo. Nech by o nás povedal Pán, že toto je spravodlivý človek. Ale tu chcem zdôrazniť, že nie kvôli tomu, že nikdy neurobil nič zlé Job. Job vedel, ako vyzerajú obete za hriech a on ich vykonával. Dokonca nielen za seba, ale vykonával ich ešte aj za svoje deti. Čiže Job nebol dokonalý človek. Hej. Ale uvedomoval si, že existuje spôsob, už vtedy ho vedeli, ako prikrývať hriechy. A Boh vydal o ňom svedectvo, že je spravodlivý. Ale tu hovorí, veď ma postihlo to, čo som sa hrozil, a to, čoho som sa bál, prichádza na mňa. Ja som presvedčený, že on to neriešil vo svojom vnútri predtým, kým prišla táto katastrofa, že to si uvedomil, až keď to prebehlo. Áno, to presne, toto bolo vo mne už predtým. Ja som mal strach o svoje deti, o ich životy, či budú spasené, alebo nie. O ženu nemal strach, a tá ho doprevádzala potom, či už dobré alebo zlé, aj cez toto ďalej. Ale dôležité je to, uvedomiť si, že ty môžeš povedať, ja som ja som v tejto veci ready, v pohode. Ja som marketingovo podkutý a mám svoje nejaké kurzy psychologické dobrého význania, neviem, ako sa volajú, sú odborné názvy na toto. Ale dôležité je, aj toto nejako funguje, ale dôležité je, že my sa odvolávame na reálne Božie slovo. My sa odvolávame na realitu. Aj keď je neviditeľná, my vlastne tým, že máme vzťah s Pánom a nič, v podstate, ak by niekto tu prišiel a povedal, modli sa za mňa, aby som bol oslobodený od ducha strachu. Ja osobne si myslím, že to sa nedá vyhnať z človeka. Ja sa môžem modliť, není s tým problém. Ale bez toho, že ty budeš chodiť s Pánom, že budeš v jeho láske, no tak ja to vyženiem teraz, ja sa postavím proti tomu dnes, večer zaspíš dobre, bude na tebe Boží pokoj, oddychneš si, ale v podstate tí démoni a tie veci budú sa vracať, kým človek nezačne robiť, do čoho bol povolaný. Bola si povolaná do toho, aby si chodila s Pánom. To je jediný zmysel života. My máme 4 deti, vďaka Pánovi, veľmi sa tešíme z toho. Ak Pán dá, ustanovíme možno 4 pastorov, to bude tiež veľké ovocie, veľké požehnanie. Ale poviem vám, najväčšie požehnanie je, že spoznávame Boha každý deň. Na svojich cestách poznávame Pána. A niekedy sa vracame úplne niekde do začiatku, v rôznych situáciách poznávame Pána. Jeho slovo, jeho prítomnosť. Amen. Ja som presvedčený, že na to sme tu, aby sme každý deň objavovali hĺbku Božej lásky, Božej prítomnosti. Ján o tom tam niekde píše v tých listoch, čo majú robiť deti, mládenci, otcovia. A v podstate, keď si tam pozrieš, tak tí otcovia už tam neriešia nejaké ambície, porovnávanie sa s mladými pastormi, že musia ešte nejakým spôsobom zabrať, ale jednoducho užívajú si Božej lásky. Nie sú vo frustrácii, že už nevládzu, že už to nie je ako v 17, ale že si užívajú jednoducho. Amen? Lebo to je cieľom. Cieľom týchto rokov je, aby sme poznali Pána. A Ježiš hovorí, bezo mňa neurobíte nič. Čiže ak niekto povie, ale ja chodím do zboru, tak musíš chodiť aj s Pánom. Lebo ak budeš chodiť s Pánom a budeš chodiť aj do zboru, tak donesieš veľa ovocia.
Tak ako senior pastor to Jardo povedal, jednoducho staneš sa človekom, na ktorom je niečo, čo pomáha nielen tebe, ale aj druhým ľuďom. Amen? A toto je, že sme soľou zeme, sme svetlom sveta. Čiže ak je v nás tento nepríjemný pocit, tento parazit strachu, tak je vlastne v nás taká reakcia, že máme potrebu sa brániť. Hej, niekto ti niečo povie a ty hovoríš argumenty na svoju obranu, ale však tu nejde o to, že ideme sa teraz naťahovať, kto má pravdu, ale ideme jednoducho diskutovať o nejakých veciach. Takto sa dá tomu rozumieť, Amen? Ja keď som študoval v Budapešti, tam veľa vecí ako mi pomohlo, práve v tom zmysle, že my sme sa tu snažili, treba zjavenia Jána, každú jednu bodku vykladať presne. Tí to presne, trošku inak to vykladajú, to je sekta, to sú falošní proroci, vieš. A mať tendenciu všetko úplne takto akože zásadne vykladať a podobné veci. A títo učitelia tam veľa vecí povedali. Jedni to vykladajú tak, iní to vykladajú tak, tretí to vykladajú tak. No to je v poriadku. Som len tak pozeral. Že nemusíme všetko jednoducho obhajovať, že my máme pravdu. Neviem, kto má pravdu. Dôležité, že poznáš, že si spasený. Že poznáš Boha, možno ho nepoznáš ešte ako kráľa, jeho majestát. Aj Mojžiš sa to snažil spoznať, a len slávou takto prešla okolo neho, ale ak by si tu bol taký človek, ktorý nepozná Ježiša ako svojho pána a spasiteľa, dá sa ho spoznať. Môžeš mať nad sebou pána a spasiteľa. A bude Boží pokoj na tebe. Čokoľvek prišlo, nebude na tebe odsúdenia, ale budeš vedieť, že máš večný život. Do toho stavu sa každý človek môže dostať. Ja neviem, v akom veku, 12 rokov, 13 rokov, niektoré deti aj skôr to majú. A potom ten vývoj sa tam potom trošku ešte premelie hocičo pomedzi to, 17. roky. Ale dôležité je, že áno, že poznávame Božiu lásku a že nie sme pod odsúdením, ale sme pod jeho milosťou. Pretože strach zabíja. Údajne, toto ja som nebol ako v tej medicíne, ale údajne veľmi veľa ľudí zabíja v nemocniciach strach. Že zomrú len zo strachu. Čiže je to skutočne taká veličina, taká sila, ktorou my potrebujeme rátať. A toto je férové, keď my povieme, áno, vieš čo, mám obavy o tomto. Aj keď sme tu išli. No ale Pán nás požehná. Tak bude to dobré. A myslím si, že keď by prišli Nemcovci ku nám, a verím, že prídu, tak tiež uvažujú nad tým, kto vie, či nás príjmu, či nás nepríjmu, či to slovo bude aktuálne, alebo nie. Ale vďaka Pánovi ideme s vierou a Boh sa postará. Amen. Lebo to skutočne není o nejakom porovnávaní, není to o nejakých týchto veciach. A ak sme ochotní odovzdať svoje vnútro Pánovi, aby preskúmal Svätý Duch, ak sú nejaké oblasti v mojom živote, ktoré sú zasiahnuté strachom, nech ich Božia ruka vlastne, nech nás oslobodí Božie slovo. Amen. Halleluja. Čiže ako sa vyslobodiť zo strachu? Povedali sme si to, potrebujeme to priniesť ku krížu. Je to obrazný taký výklad, ale modlitba je spôsobom, akým to vieme vlastne od seba oddeliť. Problém je, keď sa človek zubami nechtami niečo oddrží. Že človek si myslí, že on si to sám ako udrží, on to sám vlastne dosiahne a drží si určité veci zubami nechtami, tak tam môže byť dôvod na ten strach, lebo taká krčovitosť, ale to je vo všetkom. Vieš. Je to vo vzťahoch, je to vo financiách, jednoducho vo všetkom Boh chce, aby sme vedeli, že my sme len správcami. A Boh nám dal do spravovania preto svoje veci, aby nás urobil šťastnými.
Amen? Nie, aby nám navalil roboty a kým nedosiahneš prebudenie, nemôžeš sa pociťovať ako spokojný človek. A keď sa neobráti hodonín, tak stále budeme pociťovať frustráciu. Vieš čo, každý deň je vzácny pre Pána. A dôležité je, aby sme videli, že Boh koná aj mimo nás. A aby sme vedeli to nejakým spôsobom spracovať správne. Skutočne nás nejako učili tej rivalite a tomuto doháňaniu. Trošku bol aj apoštol Pavol takto akože poznačený týmto, tými greckými nejakými zápasmi, že len jeden víťazí. A myslím si, že to až do kresťanstva tak nepatrí. A to predbehovanie, kto je väčší, kto je menší. Pretože aj Pavol tam potom rieši, že síce hovorím v jazykoch najviac, ale potom už začal hovoriť, že som posledný medzi tými veľapoštolmi. Čiže a to myslím, že nehovoril kvôli tomu, že cítil nejakú seba zatrasujúcu nejakú tento pocit, ale si uvedomil, že Boh skutočne riadi veci. A v podstate my sme malé stádečka, takéto zborčeky ako toto sú krásne. Inak máte zmysel, niekto robí tieto veci, ten interiér, ale máte zmysel pre vkus, pre pekno. Fakt, ako. Ja som bývalý stolár, robil som veľa nábytkov a páči sa mi takto zariadená veci, detaily a tak ďalej. Čiže, OK, Boh robí veľké veci. Amen? Amen, sláva Bohu. Strach, ktorý vlastne môže byť výzvou dopredu. Hej. V Matúšovi 24, dobre, ak na niečo si prišiel, kým to nájdeme, že v minulosti niečo bolo, modlitbe to odovzdaj Pánovi. A budeme sa aj modliť. Ak budete chcieť, budeme sa modliť aj tu na. Ty to vyznáš, my podporíme, ak bude takáto potreba, takisto svojou vierou a verím tomu, že dojde ku vyslobodeniu. Hej. Veci, ktoré sú pred nami, ktoré môžu byť dôvodom na strach. Tu je to, že počujete o vojnách a zvesti o bojoch, hľadte, aby ste sa nestrachovali. Lebo to musí byť, ale to ešte nie je koniec. Samozrejme, ja som presvedčený, že hrozba vojny je dôvodom na obavu. Možno ešte tu nie, ale treba na Ukrajine už je stav, alebo na území blízko Gázy. Predsa už to inak berú, túto vec, túto výzvu, keď jednoducho už aj tá železná ochrana vlastne je preraziteľná a sú opodstatnené hrozby. Ale Božie slovo tu hovorí, to musí prísť, to musí byť. Tieto veci jednoducho, týmto veciam my potrebujeme vedieť čeliť ako realite. Nejako niečomu, čomu sa máme vyhýbať. Ja som presvedčený, že môžeme kľudne hovoriť o veciach. Čo si myslíš treba o tejto strane boja, alebo o tejto strane boja? Že to nemusí byť dôvod na nejakú hádku. Podobne, ako ste vy, ako znesli to obdobie očkovania a lockdownov, lebo v tejto téme mnoho ľudí sa dostalo do takých tlakov a do takých rozporov, že to skutočne bolo, ako keby bola to spasonosná téma. Nie sú to spasonosné témy. Nie sú to tak vyhrotené témy. Ani to, že či má pravdu Ukrajina alebo Putin, alebo či je v Gáze opodstatnený dôvod na 10 000 zabitých detí a podobné veci. Jednoducho to musí prísť. A v tejto veci my potrebujeme držať si nejaký zdravý nadhľad, odstup, aby sme jednoducho vedeli povedať svoj názor, ale bez toho, že to dostaneme do takej situácie, že je dôvod sa báť, lebo vzniká rozdelenie. Pred nami sú voľby amerického, nie pred nami, prezidenta. Čiže je tu veľa dôvodov a všimte si, že ako keby to bolo tak nastavené, že ľudí treba rozdeľovať názorovo, veľmi radikalizovať v tých témach, ale to je len kvôli jednej veci, aby bola jednota oslabená. A to, čo nás dokáže spojiť, je znovuzrodenie. Ježiš Kristus.
Amen. Ktorý bol, je a ktorý príde. Takže keď hovoríme o tej úrovne, dobre, tak je pred nami nejaká budúcnosť, sú pred nami nejaké výzvy, ale sú pred nami aj nejaké plány. Ja verím, že sa modlíte aj za evangelizácie, za svoje osobné rasty, aby ste jednoducho nemíňali svoju energiu len tak, za to, že to robia v Prahe, alebo v Brne, alebo inde tak aj my to budeme robiť tak a dosiahneme tie isté výsledky, ale že sa modlíte, aby ste rozumeli tomuto prostrediu, tejto spoločnosti, tomu cyklu, ktorý prebieha tu na, aby ste vyriešili ich skutočný problém. Lebo Ježiš prišiel, aby riešil problémy. Zdravotné problémy, duchovné problémy. Amen? Nie, aby sme doniesli americké prebudenie na Moravu alebo na východné Slovensko, ale aby prebiehala Božia práca, aby ľudia sa posvetili, aby ľudia prišli do poznania Boha a aby sa mohli diať veci, ktoré sa v minulosti nevedeli odohrať. Pretože sa nevedelo chytiť toho pomazania, tej sily, ktorá je vo Svetom duchu. Čiže aj na konferencii odznelo to, odvolám sa znovu na senior pastora Jarda, ale tým chcem povedať, že je to veľmi potrebný služobník v našom hnutí, so všetkým, čo je okolo toho. Tak vravel o tom, že človek má mať nejaké videnie. Má mať nejakú predstavu veci, ako má vyzerať. A teraz je ten rozdiel, človek, ktorý je pod vplyvom strachu, a není v tejto veci dostatočne slobodný, je zaparazitovaný strachom, tak prvá vec, ktorá príde, ak máš si niečo predstaviť, že to bude zlé, to je problém a hneď tam vidí takýto človek, ktorý je pod vplyvom strachu, v prvom rade vidí negatívne veci. Že niekto povie nejakú myšlienku, a už vlastne je tam opozícia, už je tam, ešte to poriadne nerozvinieme, ešte to poriadne ani neotvoríme túto tému a už je tam v podstate útok na toto nevyjde, tamto, nemáme na to peniaze, nemáme na to ľudí, nemáme na to čas a podobné veci. Chcem ti poradiť. Ja neviem, že to máš prijať úplne tak, ako to poviem, ale ja verím na to, že my nemáme neobmedzené schopnosti, ani mentálne. Čiže na to, aby sme my vedeli nejakú víziu prevziať od Pána, my musíme vyformovať. Aj so všetkými rizikami, ale ty, keď tvoríš tú víziu, ty, keď tvoríš tú budúcnosť vo svojom svete neviditeľnom, ty nadobúdaš od Boha silu. Lebo ty, keď rozmýšľaš o pozitívnych veciach, o Božích plánoch, ty nadobúdaš silu, ale je tam veľa úskalí. Ale na to, aby si jednoducho ty tú vec mohol uzatvoriť, a uzatvorenie je aj v tom, že to treba rozsudzovať. Že nakoniec je potrebné, aby prišli ľudia, ktorí povedia, OK, super, dobre, že máme vizionárov, dobre, že máme takýchto ľudí, ale sú tam tieto veci. Musíme s tým rátať. A to ti chcem povedať, že tú nahromadenú silu a to nadšenie, ktoré ty dostaneš, verím, že od Svätého Ducha, vlastne do tých menej pozitívnych vecí ty vieš vlastne dať, investovať tú silu a dokážeš rozmýšľať aj o negatívnych veciach a uzatvoriť túto vec. Dostať ju do reálnej roviny, že dá sa to. Lebo ja som presvedčený, že ľudia preto nepríjmajú víziu, lebo povedia, to nie je reálne. A nemám priestor to ani sa vyjadriť ku tomu. Čiže sú ešte niektoré veci, ktoré je potrebné dotiahnuť asi, a chceme vidieť nejaké naplnené vízie, ale hovorím, to sú len moje predstavy, nechcem to nejako... Ak sa vám to páči, tak to zoberte. Pretože ak človek začne hneď s tým, že nedá sa to, sú tam tie a tie veci, jednoducho ty sa tak vlastne dostaneš silou dole, že už nevytvoríš žiadnu realitu potom. Jednoducho ostaneš v tej úrovne, že v tej úrovni, počkaj, no, kde sme to? Mal som tu také dva slova, ja som ich chcel teraz prečítať. Že zostaneš v takej úrovni bezmocnosti. Hej? Že povieš, síce áno, je to Božia vôľa, ale začneš hovoriť veci a
A v podstate ostaneš len v takej úrovni bezmocnosti, že není v tom potom drive, že to dosiahneme. A to kvôli týmto veciam. Lebo niektoré veci nefungujú, pretože nie sú na to podmienky. A niekedy aj ten strach príde kvôli tomu, že jednoducho je to opodstatnené. Jednoducho nie sme na to pripravení, je dôvod sa báť. Keď je hovorené napríklad o tých veciach, že budú správy o bojoch, o vojnách. Niekto povie, treba si robiť zásoby, treba sa trošku zaoberať aj prírodou, ako funguje príroda, všímať si, čítať prírodu. Ak by nejakým spôsobom sme boli na nejaký čas odkázaní na nejaké iné podmienky, aby hneď na druhý týždeň nebolo po tebe, ale aby si sa vedel trošku nejakým spôsobom... Myslím si, že to nie je na škodu. Myslím si, že to nie je na škodu také preperské nejaké témy medzi sebou porozprávať. Že to nie je to, bojíme sa, poďme sa zaoberať preperskými témami. A tými post-apo témami treba, alebo takéto rôzne témy, ktoré niekto povie, vieš čo, ja sa o týchto veciach nechcem vôbec baviť. A on môže mať v tejto veci strach, hej, že chce, aby to všetko takto fungovalo ďalej. Na niektoré veci sa musíme pripraviť. Do niektorých vecí ani nevidíme, ale treba v druhej svetovej vojne, keď hovorili aj Židom, že je dôvod sa báť. Tie pracovné tábory nie sú len pracovné tábory. Trebárs. Oni povedali, ja tomu neverím, ja sa tomu nechcem ani vyjadrovať jednoducho. A ja si myslím, že tento svet, ktorý my žijeme, tiež nie je úplne bezpečný, korektný a že je dôvod si veci overovať, správy a tak ďalej. Nie kvôli tomu, že sa bojíme toho, ale cirkev by mala byť prorockým národom. Niekým, kto vie už pred tými ľuďmi vonku, že na niektoré veci sa treba zariadiť. Že keď to príde a môže to prísť. To nehovorím ja ako proroctvo, ale to, že môže vzniknúť vojenský konflikt, jednoducho takto sa to rozpráva. Takto je to verejne takto dané. Ale my sa nebudeme báť. Neviem, ako to vyzerá. Môžeme ešte chvíľu? Hej. Neviem, ako to teraz vyzerá na Ukrajine. Ja nechcem hovoriť o politike, ale určitú dobu sme sledovali Madavu, pastora Madavu. On vysiela z Kyjeva. Teraz už tam ho není vidieť na internete. Neviem, ako sa tam majú, ale jedno je isté, že byť v spoločenstve, v zdravom spoločenstve, v bratskom spoločenstve je vaša aj naša veľká devíza. Že sú ľudia, ktorí sa vedia schádzať na určitej idei a vedia rozumne rozprávať o veciach reálneho sveta, ktorý je okolo nás. A vedia robiť nejaké rozhodnutia, vedia plánovať veci. Ja osobne som presvedčený, že my nie sme len na náboženské témy, akože tu nadaní, ale že sme daní ako soľou aj tým, ktorí sú vonku. A pozeral som jeden dokument a to súvisí s tým strachom, o ktorým rozprával. Ako sa to volá? Ja zabudnem na to. Matrix. Starý film. Matrix. Ja to nepozerám takéto sci-fi, také tieto mystické filmy veľmi, ale keď som videl dokument z tohto filmu a som sa vžil, v podstate, ak by som mal byť ja v takejto generácii, že ľudia, chápeš, že údajný vírus, ktorý ak niekoho napadne, tak spôsobí, že ten človek sa úplne zmení, zdemonizuje a vlastne jediným východiskom z toho je vraždenie. Že musíš toho človeka strieľať alebo podobné veci. Že o čo vlastne je ten svet, ktorý my tu žijeme, krajší, lepší, že môžeš sa modliť, že môžeš vyznávať, pozitívne plánovať, že nie sme odkazaní na takú bezvýchodiskovú situáciu, že už riešiš len to, či je správne toho človeka zabiť, alebo nie. A zdá sa, že ten svet niekde tam možno v ďalekej budúcnosti smeruje, ale vážme si to, že máme význanie Božieho slova. Že niekto sa môže za teba modliť, že ty môžeš niekomu povedať evanjelium,
Toto je krásny svet, ktorý žijeme. Má veľa víziev. Ale to, čo môže prísť, ak bude zobratý Svätý Duch a bude zobratý cirkev, tak zdá sa, že to bude dosť náročné. Ďaká Bohu, že to bude časovo obmedzené, potom príde Božie kráľovstvo, Boh nastolí svoj poriadok, ale buďme vďační jeden za druhého. Buďte vďační za pastora, za jeho manželku, buďte vďační za všetko. A nebojte sa ničoho. Nebojme sa ničoho. Jednoducho, áno, spievam, možno nie najlepšie spievam, ale spievam tu na Božiu slávu. Alebo sa modlím, alebo ideme robiť tieto veci. Jednoducho, nech sme faklou tejto generácii. Fakt. Nič lepšie nie je. Ja som praktický človek, ja som remeselník. Ak by niečo bolo lepšie, určite idem na niečo lepšie. Nič lepšie nie je, ako to kresťanstvo, ktoré máme. Život s Ježišom. Je to v duchovnej úrovni to najlepšie smerovanie, lebo tých aj duchovných ponúk je veľmi veľa. Povstáva slovanstvo, neopohanstvo, rôzne smery povstávajú, rôzne ideologické smery, na ktorom chcú svet nejako zjednotiť. Ježíš je ten istý. On sa nikdy nemení, on sa nevyprázdnil z moci, aj dnes bude oslobodzovať, aj dnes bude uzdravovať. Amen. A keď ty ho príjmeš ako pána, jednoducho zodpovednosť je na ňom. A keby čokoľvek prišlo, on ťa nikdy nezanechá. Neuvrhne ťa do hanby, nevyhanbi ťa. Amen. Ale posadíte s kráľmi a preto ste aj dnešnú deň požehnaní z tohto slova. Nech vám dobre chutí, nech je vaša radosť zjavná v Pánovi a nech dosahujeme veľké a dobré požehnané ovocie. Dáme chvály, pomodlíme sa za veci. Ja by som to slovo takto ukončil. Sláva Bohu. Haleluja. Rimánom 8.15 je takéto slova, ešte sa chvíľu pomodlím, ale môžeme postaviť chvály. Neprijali ste predsa ducha otroctva, aby ste sa zase báli, ale prijali ste ducha synovstva, ktorým voláme Abba, Oče. Haleluja. Tak poďte, postavíme sa a budem sa modliť. Haleluja. Drahý nebeský Oče, ďakujem ti, Pane. Ďakujeme ti za to, Pane, že tvoja prítomnosť je pre nás požehnaním, Pane. Si svätý, si spravodlivý, ale si spasiteľ. Si ľutostivý a ty poznáš aj naše slabé stránky, Pane. Poznáš všetky tieto, Pane, oblasti, ktoré boli pod vplyvom strachu a preto v mene Ježiš sa modlíme. Poďme spoločne vyznať. Dáme takú spoločné význanie. Nebeský Oče, ďakujem ti, že si ma vyslobodil zo zajatia, z otroctva, hriechu a jeho následkov. Od súdu, od trestu a preto nie je dôvod na strach, lebo som v Božej láske. Som v Kristovi, som nové stvorenie a ja verím tomu, že nežijem už ja, že žije vo mne Ježiš Kristus. A to, čo teraz žijem vo viere v Syna Božieho, ktorý si ma zamiloval a seba samého dal za mňa. Ja ti ďakujem za tvoju prejavenú lásku, ktorá je vo mne. Modlím sa, aby aj zo mňa vychádzala Božia láska k druhým ľuďom, aby sa Božia láska dotýkala, aby boli zasiahnutí, ovplyvnení na spasenie. Amen.